Takže táto temnota je reálna. Myslím, skutočne reálna. Do roka prídeme o slnko, zahynú rastliny a všetko ostatné bude nasledovať hneď potom. Áno, temnota je reálna. Ako ju môžem zastaviť? Iba hry a príbehy môžu zastaviť temnotu. Našťastie pre teba, tvoja matka už začala vytvárať presne takúto hru. Vďaka tomu Akodus. Áno. Akodus umožňuje beh tvojho programu. Je priamo napojený na spirituálne svety a vďaka tomu Akodus môžeš vytvoriť veľa druhov nádherných vecí. Napríklad takú vec, ako vytvorila tvoja matka, vytvorila hru a tvojou úlohou je dokončiť ju a temnota v okolí mesačných hôr bude v pasci. To vyzerá byť ťažké, nemám tušenie, ako to mám urobiť. Napríklad, ako vôbec urobím hru. Máš pravdu, hry môžu byť komplikované, ale môžu byť aj jednoduché. Tvoja matka pracovala na hre, ktorú nazvala Hladný avatari. To je zvláštne meno. Pokúšala sa ma rozosmiať. No a názov už zostal. Meno je vhodné. Za chvíľu to uvidíš. Teraz si povedzme niečo o objektoch. Objekty, to je všetko, čo vidíš v týchto spirituálnych krajinách. Od postav až ku elixírom a palmám. A čo sa týka nás, všetko tu je objekt, dokonca aj my. V tejto hre budeš ovládať vec nazvanú avatar. Máme k dispozícii aj kopu nepriateľských avatarov a tieto avatary medzi sebou všetko zdieľajú. Ako vyzerajú, ako sa pohybujú a tak ďalej, chápeš? Myslím si, že áno. Dobre, ak ti niečo nebude jasné, som tu, aby som ti pomohol.